Čaute, zdravím všetkých brawlerky, veľmi sa ospravedlním za ten čtvrtý deň, diel vlastne, bola chyba s editovaním, tak nevyšlo mi to podľa predstavu, ale dnes Dynamikom sme dali victory, tu nedôkaz, a on vám to neukazoval, tak bolo 35, no aj 36, tak vám poviem. Bolom, tak toto bude už taký krátky diel, alebo je posledný. Takže vždycky mimo videa sa mi podarí dať victory, ale vždycky do videa ho dať nemôžem. Tak skúsim byť úplne v chill, aby sa mi podarilo ho dať. Ešte raz hovorím, bolo to s Dynamikom, čiže s Dynamike je celkom úplne OP postava. Nie, že celkom úplne. Prišiel. Teraz ja som to neotiaľ. Respawní sa. Alvaro. Aj, aj. Jútoč, Krisa, ja som mŕtvý. Konečne idem hrať. Sme v showdowne. Skôr by mohlo byť znova vykúzať nejaké victory. To by sa dalo. Dobre, nedalo, oni majú 16 power upov pre Colta. Ale druhé miesto nie je zelené. To má byť kratší diel, takže dáme si ešte jeden battle. Takže som chcel lobička, ale chcel som sa mu vyhnúť. Yes, utiekol som. A teraz už iba sa klik, aby som sa healoval a mohol kľudne bojovať. Lebo aj ten El Primo trochu spanikaril, tak si všimne. Ale i tak som vlastne zomrel. Smrti som sa nevyhol. Jeden z nich nehral, teraz kto? Jedna z tých šelí. Neviem. Niekedy sa však ťa poletí zvona, David. Poď. To, no poď. Poď ti trpaslík. Dynamike. Takže to bolo sve jeden umplej. To sa prošiel hrať. Vychodujem druhý čip a utekám. Krisa David, ty máš viac čipov ako jedno, čo tým celý tým zavisí pred na tebe. Dobre. Mám ďalší kill. Tá Rox má tam celkom malo HP teraz, by sme mohli. Teoreticky, kamoš. David. Ty si fakt dobrý. Božme, že spolu ešte dáme victory. David, poď rýchlo utiec sa, Krisa. Ako to?
Nevadí, David, sme tretí. A vlastne tu nemáme dlhý diel, čiže to je všetko. Majte sa krásne a čau.